Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Čiže čo je pre mňa rock? No však rock je teraz pre mňa úplne môj celý život. A vlastne ja som bol rocker ako ten mladý 20-ročný futbalista, ktorého volali v tej devínskej Novej Vsi, že rocker. A to práve preto, že som sa búril proti tomu systému a niekedy som aj neposlúchal. A potom mi to tak prísklo, že hoď loptu na rockera, a to bolo aj v tých taktických poradách. A čo čert nechcel, o 20 rokov už som v najpočúvanejšom rockovom rádiu na Slovensku, v rádiu Anténa Rock. A to je perfektné rádio, tam som našiel samého seba. A vlastne ten rock mi dodáva nielen energiu, ale aj tie rockové pecky majú takú výpovednú sílu a ukazujú mi, že kam mám ísť, lebo to sú proste balady, či už dáme AC/DC, Metalliku, Rammsteini, nemecký, tam proste by som vedel ukázať, že aký som ten rocker stále nielen v športe, ale aj v živote. Čiže buď rock pozitív a počúvaj Anténa Rock a to je pre mňa rock, no a držím vám palce a majte perfektný rock. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.